Veľký štvrtok si cirkev pripomína sled udalostí, ktoré sa stali v tento deň. V tento deň Ježiš umyl svojim učeníkom nohy, slávil paschálnu večeru, ustanovil najsvätejšiu sviatosť Eucharistie, trpel v Getsemanskej záhrade a bol zradený Judášom. V katedrálnych chrámoch sa v tento deň schádzajú kňazi celej eparchie, aby slúžili spoločnú liturgiu so svojim biskupom. Táto liturgia sa považuje za osobitý prejav plnosti kňazskej moci v biskupovi a za vyjadrenie úzkeho spojenia medzi ním a všetkými ostatnými kňazmi. Súčasťou liturgie Veľkého štvrtka je obrad umývania nôh, počas ktorého biskup umýva nohy 12 vybratým kňazom eparchie na znak Ježišovej pokory. Tento obrad je pripomienkou toho, čo sám Ježiš urobil so svojimi učeníkmi. Počas tejto liturgie sa uskutočňuje tiež posvetenie myra. Myro, vzácny a voňavý olej, sa skladá z vody, oleja, vína, aromatických olejov a bylín. Veľký počet jeho zložiek symbolizuje bohatstvo a rôznorodosť darov milostí Ducha Svätého. Tento olej sa počas celého roka používa pri sviatosti krstu a miropomazaní. K obradom liturgie Veľkého štvrtka patrí aj posviacka antimenziónov, pláten s vyobrazením ukladania Krista do hrobu, ktoré sa kladú na oltár pod evanjeliár. Utrpenie, bolesť, smrť, pochovanie a vzkriesenie. To sú slovička, ktoré sa vo Veľkom týždni a vo veľkonočných sviatkoch často opakujú. Utrpenie toho, ktorý zobral na seba hriechy celého sveta. Premietnuté do odsúdenia, do tej bolesti, ktorú človek pociťuje zo sklamania, premietnuté do fyzického utrpenia, do tej bolesti, ktorú Kristus pociťoval pri bičovaní, do tej bolesti, ktorú pociťoval vtedy, keď ťažký kríž nesol a nakoniec na ňom pribitý zomieral. To utrpenie, ktoré je vlastné i človeku. Človeku, ktorý žije na tejto zemi. Áno, aj on trpí mnohými sklamaniami. Trpí i mnohými fyzickými mukami, ktoré súvisia s jeho chorobou. Trpí mnohými problémami. Je tak povediac, až kde si na kríž pribíjaný. A vo smrti si uvedomuje, je koniec či začiatok. Kristovo telo uložili do hrobu a to je tá plašťanica, ktorá sa vo východnej cirkvi dáva pred zrak veriacim. Prichádzajú si ju úctiť, pri nej sa zamýšľať. To je tá plašťanica, ktorá zvýrazuje mŕtve telo pochované do hrobu, na ktorý človek často pozerá beznádejne. Ale tento Kristov hrob nie je beznádejným miestom. Zostal totiž prázdnym. On tretieho dňa vstáva z mŕtvych, aby aj nám ukázal cestu ku vzkrieseniu. Thank you.
Veľkopiatkový deň prežíva východná cirkev od samého rána s prítomňovaním si Kristovho utrpenia a jeho smrti na kríži. V centre pozornosti obradov je pláštenica, obdĺžnikové plátno s vyobrazením Ježiša Krista v hrobe. Symbolizuje plátno, do ktorého bolo zavinuté telo Ježiša Krista. Na konci tejto večierne sa koná obchod okolo chrámu s pláštenicou. Tento obchod duchovenstva a veriacich predstavuje pohrebný sprievod. Procesia sa končí v chráme, uložením Ježišovho tela do hrobu. Pláštenica teraz už nesymbolizuje len plátno, do ktorého bolo telo zavinuté, ale aj samotného Ježiša Krista. V tento deň platí veľmi prísny pôst a aj pôst od Eucharistie. Podobne ako Ježiš pocitoval odlúčenie od Otca a najhlbšie poníženie, tak aj my sme v tento deň odlúčení od prijímania Ježišovho tela a krvi. Veľká sobota. Je to deň medzi ukrižovaním Ježiša Krista a medzi jeho vzkriesením. Je to deň ticha. Je to zdanlivá prehra Ježiša Krista, ale v skutočnosti blíži sa jeho víťazstvo. Slavili sme práve jeruzalemskú nadhrobnú utiereň. Prečo nadhrobnú? Pretože sa kňaz stal pri hrobe a tu sa spievali všetky tie nádherné spevy, všetky tie dialógy. Dialóg matky so synom, nebeskej matky s Ježišom, ktorý je v hrobe. Úžasné myšlienky. Nad každou by sa dalo uvažovať dlhý čas. Ale čo všetko teda táto utiereň nadhrobná vyjadruje? Vyjadruje v prvom rade iste strach apoštolov a učeníkov, ale veľkú nádej jeho matky, ktorá mu verila, v prvom rade mu verila, že on vstane z mŕtvych. No a my, ktorí žijeme už 2000 rokov po tejto udalosti, pre nás je to iná dimenzia. Dimenzia veľkého víťazstva, veľkej radosti. Pretože Kristus zomrel, ale vieme, že na tretí deň vstal z mŕtvych, aby sme ho mohli nasledovať aj my v svojej smrti, ale aj v svojom vzkriesení. Toto je to opravdivé víťazstvo, ktoré Kristus pre nás všetkých zabezpečil cez svoju smrť, cez svoje pochovanie, ale najmä cez svoje vzkriesenie.
Svojím zmrtvých staním nám Kristus ukázal cestu ku vzkrieseniu. Táto cesta vedie cez Božie slovo. Preto carské dvery vo východných chrámoch sú vždycky počas celého svetlého týždňa otvorené. Carské dvere, na ktorých je zvestovanie pre Svätej Bohorodičke, kde začína dielo spásy pod srdcom Márie, cestu ku vzkrieseniu, ktorú nám naznačujú evanjelisti, tých štyria písatelia knih písma svätého, ktorí zvýraznili Ježišov život. Cestu ku vzkrieseniu nám Ježiš naznačil svojim zmrtvých staním. Ježiš, ktorý na našich oltároch sa stále obetuje, a tak na nich zostáva písmo sväté, vždycky pred zrakom veriacich, aby zvýrazňujúc detail jeho vzkriesania, pripomínalo ľuďom, že sme stvorení pre život, nie pre smrť. Brána života toho večného je pre nás Kristovým krížom a jeho vzkriesením otvorená. Už len na nás záleží, či si tú bránu zatvoríme svojim vlastným zlým životom, alebo si ju budeme vždy viac a viac pootvárať, aby sme raz dosiahli života s tým, ktorý nás stvoril pre radosť a šťastie. A tak vám všetkým prežívajúcim sviatky Paschy zo srdca chcem popriať veľa šťastia, radosti Božieho požehnania a toho pokoja, o ktorom skriesený Ježiš hovoril apoštolom: pokoj svoj vám dávam, pokoj svoj vám zanechávam. Nie tak, ako ho svet dáva. Prajem všetkým veľa radosti, pokoja, šťastia v rodinách, aby Kristus skriesený bol súčasťou života každého, ktorý v neho verí. Kristus voskrese. Kristus voskrese.